Krásne, dobré ráno. Dobré ráno. investičné príležitosti. Niekoľkokrát sme o nich rozprávali, viacero investičných príležitostí veľmi zaujímavých, možno exotických. konope bola taká veľmi exotická, investičná príležitosť. A tentoraz si prišiel ty s s novým prostredím, Afrika. Ja som sa motivoval, bol som v sobotu v parku, sme boli boli tam africké trhy. A ja už som taký dávnejší fanušik Afriky. Afriky. Hej. Že, nie, že aby tí ľudia chodili sem, ale poďme podporiť tú ekonomiku tam. Takže kto nechce to, aby bola nejaká vlna pristaholectva z Afriky, tak investujte do Afriky. Uh -huh. A ma to aj napadlo, bolo tam iba zo pár stánkov s nejakými banánmi a tak ďalej. Ale určite Afrika má čo viacej ponúknuť, okrem nejakých banánov a nejakých uh -huh. uh, plážových predavačov, nejakých sošiek a tak podobne. Treba ale zvážiť to, že je to rozvíjajúci sa trh. Je veľmi, dá sa povedať, rizikový v dnešnej dobe. To znamená, že tá volatilita, to znamená, že to tam skáče hore-dole. Ani politicky není veľmi stabilný ako kontinent. Ale treba sa pozrieť na nejakú budúcnosť. To znamená, že už vyspelý svet ako je Európa, USA. Čína a tak ďalej, nemajú až nejaké také veľké tempo kam rásť. Pred pár rokmi to bola Čína, ako nejaká investičná príležitosť, v dnešnej dobe už ani tak veľmi nie. A Afrika, na to, aby sme aby boli tam, kde sme my dneska, tak by museli, musia urobiť veľmi veľký skok. To znamená, že tých príležitostí je tam ohromné množstvo. Vidíte to napríklad aj napríklad toho, že Čína veľmi veľa peňazí investuje do Afriky, oni to síce berú aj z nejakého politického hľadiska, aby mali nejakých spojencov a tak ďalej oproti USA, ale od infraštruktúry cez nerastné bohatstvo a náraz počtu obyvateľstva, to znamená, že v budúcnosti sa ráta, že v roku 2050 najväčšie mesta, najľudnatnejšie, budú práve v Afrike. A treba si aj zobrať, že uh, takými silnými uh, ekonomikami v Afrike je Egypt a hmm. Juhoafrická republika ktoré ťahajú celý ten kontinent e, tou ekonomikou v hore. Takže ako tá investičná príležitosť, určite Afrika, určite na dlhšie obdobie, ak niekto chce niečo viac ako je priemer toho zhodnotenia, ale treba si aj zvažiť tie rizika. E, ten investičný horizont, čím bude dlhší, tak tým to bude menej rizikové. A to, o čom tu rozprávam, není nejaké odporúčanie, to je môj názor. Musím ešte upozorniť. Čiže nebavíš sa o takých tých klasických investíciách, čo ťa napadnú diamanty a podobne, diamantové bane a... To nie. Lebo toto človeka prvé napadne, to nerastné mm. bohatstvo, ktoré je v Afrike. To Je veľké, áno, sú tam aj spoločnosti, ktoré sa venujú ťažbe, ale není to všetko len o ťažbe, tá investícia. Ja si pamätám, že išla taká fáma, no neviem, či to je pravda, ale jeden z našich bývalých ministrov vlády, mm. vo vláde mm. sa t t t t tvrdilo, A neviem, opakujem, či to bol Hawks alebo niečo podobné, ale... Tam sa trazovalo, že jeden z ministrov mal prístup k informáciám a prišla vraj investičná príležitosť pre celú republiku. A to boli práve nejaké diamantové, diamantové bane mm -hmm. niekde v Afrike a on si to nechal pre seba, on investoval do tých mm -hmm. diamantových baní a stal sa z neho multimilionár. Podľa mňa to bude dosť, ne, nebude to ďaleko od pravdy. No, toto išlo taký, akože naozaj, že to naozaj, že to je na, na milión percent. Neviem, teda hovorím, išlo to takáto fáma, dokonca mám pocit, že sa to objavilo niekde v nejakých, mm -hmm. nejakých novinách, ktoré ale neboli také tie štandardné Než, noviny, ano. že to skôr boli také tie... Neboli seriózne? Tie, no, úodzovka, nevieme, tiež nevieme, či to sú seriózne mm -hmm. informácie, alebo nie. A ja nechcem vôbec polemizovať o tom, že či... Ale toto tam išlo, preto to človeka nápadne mm -hmm. prvé, že vlastne, keď sa bavíme o Afrike, tak hovoríme o jeho nerastnom bohatstve áno, je nevyužité v dnešnej dobe, alebo nie, nemajú z toho tak veľa tí domorodí obyvateľia. Samotné Afričania. Sa, Samotní Afričania, čo je veľmi, veľmi zlé. Ale postupom času uh, treba si aj pozrieť na to, že tá situácia sa tam ukludňuje, už ne, nebývajú tam tie občianské vojny, ľudia tam nejakým spôsobom asi pochopili. A to, ako je rozdelená tá Afrika, ako tie štátne hranice, treba zazbrať to, že bývalé kolónie a niekto to fakt pravidkom kreslil tie hranice, preto vznikajú tam tie nepokoje a tak ďalej. Ale keď niekto chce podporiť to, aby Afričania ostávali doma, tak odporúčam určite nie protestovať tu napred parlamentom alebo niečo podobné a nadávať. Ale skôr by som sa zameral na to, že OK, zainvestujem to tam, aby ten Afričan ostal doma, aby mal prácu, aby, aby, tie moje peniaze, ktoré ja investujem, my zarábali ďalšie peniaze. Okay. Vidíte, aký sme edukační. Dobre, <laughs> tak toľko teda ďalšia téma, zaujímavá investičné príležitosti Afrika o iných investičných príležitostiach asi Nikola niekedy v budúcnosti. Dobre, dobré ráno. Dobré ráno.